Súťažiaceho jeho meno je? Martin. Martin, nazdar. Počúvaj ma sem, vieš, ak normálne ješ, že si otvoríš horálku, ne, a vieš ju skáďal tak. My chceme od teba, aby si ju zjedol takto. Najlepšie, keby si to zjedol na jeden pokus, hej, že ju dáš celú dolu. To sa ešte nikomu nepodarilo. Vtedy by si vyhral automaticky. A to by si vyhral automaticky a ruším to a máš všetky tie horálky sú tvoje, hej. Ale, keďže nie, ešte sa nikomu nepodarilo, bože si to dá do úst a 3-krát zahuriznúť a musíš to zjesť čo najviac. A podľa toho potom my vyhodnocujeme. Ideš do toho, starý? Hej, No a že ti to stopujem, stejne môžeš už sunúť, lebo sme tak rozdali veľa. A ja prichádzam o peniaze, ktoré som do toho investoval. Takže priprav sa. 3, 2, 1, si nervózny. Start! 1, počkaj z boku, 1, dobre, počkaj, vidím. Dobre, to vyzerá na rekord. Dobre, a musíš mať prázdne ústa, potom zastavím čas. To vyzerá chlapče. Medzi tým, zober si telefón, ja ti dám adresu, kde uvidíš všetky tieto skvelé videá s inými súťažiacimi. Lebo tam všetci, aj dá sa, hraj, za chvíľu máme rekord tu, za chvíľu ho môžeš zložiť. Tu keď zahrízneš dvakrát ešte, to dáš ty vole, však to dáš na dvakrát, stačí, že ti to zmizne z ruky a ti sa stane stopky, vyhráš. www.myspace.com. No však dávaj do seba pre Boha, veď už to nie. Poď, dostaneš to, ja ešte jeden. Teraz keď to dáš celé, tak zastavím stopky. Rýchlo žuj. Môžem prehltnúť? Môžeš to nechať medzi zubami, to je jedno. Muzik. Unlimited. No ale tak rýchle, veď nemám tu milión filmového materiálu, vieš, koľko ma stojí, ten tu debil. Dávam sa. Dávaš sa, no tak ešte si uši a my sa